Emil, Emil, si čo vyviedol, že si mi kúpil kvety? Čo? Ja? A to nemôžem svojej milovanej žene kúpiť kvety len tak? Ale môžeš, ďakujem. Peťuška, sleduj a uč sa. Správny muž miluje svoju ženu a stará sa o ňu každý deň, nielen keď má narodeniny a sviatok. Rozumiem, tak keď si nájdem ženu, budem jej kupovať kvety každý deň. Ženu? Ženu? Ale Petra, prestaň, prosím ťa, nevidíš, že si z teba uťahuje? Dieťa, ty si robíš srandu z vlastného otca? Dobre, rodinka, idem, dobre? Idem piesť s Polinkou svadobné koláče, prídem večer, mami, dobre? Mami, prosím ťa, nemohla by som sa z toho rande s Mikitom nejak vyvliecť? To hovoríš vážne, alebo si zasa robíš srandu? Nerobím. Výborne, tak ja ti hovorím, že s ním pôjdeš, je to tradícia. Mami... Áno, áno, bohužiaľ, vieš, musí to takto byť, nehnevaj sa, to by bola hanba. Áno, áno, to... takže víťaz si ťa vybral, áno. A to je česť. Ako by som sa mohol pozrieť ženovi do očí. Áno. Mami. Áno, no tak pozri sa, veď nemusí ísť o rande. Stačí, keď to bude také nezáväzné stretnutie. Mirka. Čo? Akože nerande. No teď... Akože nerande, a to akože my, keď sme sa pred rokmi dali dokopy, to sme sa dali dokopy na nejakom nezáväznom stretnutí. No nie, môj zlatý, ale veď my sme s ockom už 3 roky boli do seba. My sme sa tajne stretávali, no a potom tento sviatok svätého Floriana, to bola príležitosť to akože zverejniť, vieš. Ale to vôbec nie je tvoj prípad. Vy sa vôbec nemusíte do seba zaľúbiť. Mirka? Stačí, keď sa porozprávate, keď sa zabavíte a ja už musím ísť. Mirka! Ale Peťuška, veď Mikita je fajn chlap. Peťka, mama ti dobre hovorí. Zabavíš sa. Pôjdeš na večeru, dobre sa napapáš, niečo dobre si vypijete, zaspievate si, zatancujete. Zaspievame si, zatancujeme si. No tak ja neviem, čo robia dneska mladí na rande. Kam ideš? Idem na WC, môžem? A mobil? Čo keď bude Mikita volať? No tak mu potom zavolám naspäť.